Odpoveď správne na všetky moje otázky a vyhraj tento dres od Kickwear Slovakia. Takže prvá otázka. Kto je aktuálny tréner Manchester United? Ruben Amorim. Super. Ako je prezývaný Manchester United? Červení diabli. Dobre. Tretia otázka. Ako je prezývaný štadión, na ktorom hráva Manchester United? Divadlo snov. Dobre, super. Poďme ďalej. Takže trošku ťažšia otázka. Aké číslo nosí na drese aktuálny kapitán Manchester United? 8. Dobre, a ešte by si mi vedel povedať aj meno kapitána? Bruno Fernandes. Super. Ďalšia otázka. Kedy naposledy vyhral Manchester United Ligu majstrov? 2007. Nie je to 2007? Ja nie. 8. OK. Dobre, super. Opravil si sa. Uznáme. A posledná otázka. Kto je najlepší strelec v histórii Manchester United? Wayne Rooney. Super. Ja ti ďakujem veľmi pekne. Hľadol si všetky otázky. Takže vyhrávaš od nás tento dres. Ešte ho ukáž na kameru. Ešte aj z druhej strany. Super. Ja ti ďakujem veľmi pekne. A vy nezabudnite sledovať Kickwear Slovakia.